Dendo Matielko! Den! Koč Denda! Ale tam sa nedá, ale nevidím odtiaľto. Prečo je zadu? On má ešte k tomu tú kokotinu na kebule. On nemá ruky, Dendo. Dendo nechal ruky doma, jak Nina. Nohy. Ona pe poznat după neve. Ona si myslí. Takže milí prváčíkovia, mohli by ste sa nám predstaviť? Koko, ne? Adam. A teraz povedzte vašu triedu. Prvá C. Pozrieme prvá C. Prvá D. Ešteže. Nejako mi nezapadáte do imidžu 80 rokov, preto vás trošku upravíme, spravíme vám lepší styling. Kočky, poprosím odev. To by ako rytma. Než tady chápu. Takže ten tábor je teda běhu. Dendo v tělku? Bol tam! Kde je? Dá mi nalo. A? Dio! Dendo! No, úplne hámo! Pojďte ty na ale silné ramena. Homosexuál! A ešte keď som dievča. Dendo. Mám ho tam, v kuse ho tam bere. Nepohodím sa od neho. Bolo približené aj na ňu. Není teraz približený, ale už bol. Není približený, ale že bude to. Dendovi tie bradavky, jak stoja a tie ruky si ide nechal fakt. Pozri, aký je úplne tlstý. Tí prváci sú ale dobre naivní. Kam odchádzate? Späť? Hej, ty s tým vrecom, poď sem. Tabi, takú kokotky ťaťa. Skápem z neho. To není tabi. Prosím, asistenti, aby mi priniesli 3 stoličky. Však Tabi má byť za kurvu. Není tam. On tam bol, ty. 3 stoličky, poprosím. Kokos, to je des. Otočte mi prosím naopak. Dobre. A teraz tú najdôležitejšiu časť našej úlohy. Oni tam furt tancujú, chuďatka. No, dievčatá. Dobre, a teraz pozorne počúvajte. Z tejto kaše musíte vyloviť bombary. Sám uvidíš, čo to je. Nechcete? Nechcete, koko. Musíte ale iba hlavou, samozrejme. Tak jebe. Dendo!
predskovky. Hej, pomočničky, vám to trvá. Nevíš, jak stojí. Ale to nožička je si ľudská. Na čele mu to ostane. Ten som neustral z čela. To je debil. On to necíti, že to má na čele? Ja neviem. A furt je udelal tých signál. Takže pomôžte mi vyhlásiť víťaza. Kto si myslí, že víťaz je... Meno, prosím ťa. Adam. Kto si myslí, že víťaz je Ríšo? A kto si myslí, že víťazkou je... Myslím, že Ríšo je jasným víťazom. Pomocničky, poprosím sladkú odmenu. A pomocníkov poprosím odpratať stôl. Je tam mančul,